Dame a pali, abu dari itu. Zdravím vás, moje meno je Halo a dneska tu máme úžasný update. Si ukážeme každú podrobnosť. A hneď prvá vec je, že toho Brawlera nepridali hneď, ale až po čase. Takže ideme na druhú vec. Takže presunuli Neus, ako vidíte tu, je o jednu ikonku viac. A tu keď si dáte, máte tu už Bravo TV, napríklad si ukážeme. Dáte go, hneď vás to hodí do teraz, čo sa hraje, zápas. Čo je dosť zaujímavé, podľa mňa. Teraz pozrieme na nejakého Čecha. OK, toto je z toho všetko. Ešte tretia vec. Tretia vec je remodel Boa. Za mňa je celkom pekný. A hneď prejdeme k ďalšej veci, čo tu máte 3. Ukážeme si to hneď, napríklad nemám Leona. Dám si 3 a sme v touto móde. Zaujímavé, čo? A môžete si ho v kľude vyskúšať. Celkom pecka za mňa. OK. Takže toto je tá ďalšia vec. To odporúčam skúšať. A ideme na piatú vec. Čo je na profile. Tu máte meno. A tu si môžete zmeniť farbu mena. Čo je dosť dobré. Lebo vtedy si hráči menili pomocou takého kódu. Ale teraz už môžeš si meniť hociak. Ja si dám teda modrá, lebo modrá je moja obľúbená farba. Na záver si otvoríme potom tieto megaboxy. 2 megaboxy za 80 gemov, čo je 2x value, lebo za 80 gemov máme iba 1 megabox, takže to sa dosť oplatí. Tento pack 125 nebudem kupovať, vôbec sa neoplatí, takže... Inak pridali ďalšie nové mapy. Je to na... Napríklad na... Germaine. Táto... Ukážeme si, tu sú také vagóniky, ktoré vám budú uberať hitpointy, hneď si to ukážeme. Čo je to zaujímavé tiež, že toto pridali, to bude pecka. Ukáž tento vagón, a keď sa toho dotknete, tak odoberie vám 300 hitpointov. Ja som z tohto updateu zatiaľ prekvapený dosť. Obetujú ďalšie mapy, ako Shutdown a tak ďalej. Ešte tu máme nové mapy, ako napríklad Bravo Ball. A tu máme na CG až 3 nové mapy. Teda 4 dokonca. Dokonca 4. Junk Park. Sparing Match. Tato. A Assembly Attack. Takže to je všetko k tým novým mapám. Ešte tie skilly budú. Trochu zmenili útoky. Čo ešte? Jaj! Tu máte v nastaveniach, som vám chcel ukázať, máte Chainmail, Lame a máte zadarmo. Prvýkrát, potom bude to myslím, že za 50 gemov, 100, 200 a tak ďalej. Pecka je podľa mňa toto tu, že si môžete vyskúšať. To je dosť dobré, za mňa. Čiže tu je taká menšia zmena úplne. Akože, že zvýraznili ten text, trochu to vyzerá tak výraznejšie. Je to pekné akože, a tento tu profil zmenili farbu, čo tiež pekné celkom, dá sa. Hele, ešte balancelé zmeny, to vám tu teraz vložím, ten obrázok, takže si môžete pozrieť. Takže to je asi všetko. Z tohto updateu. Keď som niečo zabudol, napíšte dole do komentárov, budem rád. Video z Boss Fightu očakávajte čoskoro. Už som to natáčal. Skončil som na Insane 3. Ešte budem hrať. Takže... Tak. Dobrý update, presne tak. Takže toto asi bude všetko z dnešného videa. Som vás chcel iba informovať. Aha, ešte... Megaboxy si ideme kúpiť teda. Takže poďme na to. Nech tam ešte si tému. A 5.
OK, 10 Marley, Rico 20x30 LeBron, Karol zíde sa, Dylan Mike, 10 gameov naspäť, takže 70 gameov by to vyšlo zatiaľ. A ešte teraz 6 itemov a zastavenia sú, takže Smolu mal zás opäť, Frank 14x, Jill, Spike, Rico, Marley, 2 bonusy opäť, 18 gameov som dostal naspäť, pecka. Myslím si, že fajn update. Dole do komentárov napíšte, aký máte názor na toto tu. Tento tu update. Za mňa úplne pecka. Škoda, že nepridali žiadne nové profily, ale to nevadí. Bude to všetko z dnešného videa. Ja dúfam, že sa vám páčilo. Môžete zanechať like, odber, koment, zdieľanie. A follow na Instagram, nezabudnite. A ešte máme nový Discord server, kde sú veľmi dobrí boti. Takže odporúčam sa joinuť. Všetko máte v popisku. Takže toto bude všetko. Ja sa s vami lúčim. Vidíme sa na budúce. Adios.